Dobre, dajte mi teraz do chatu poznámky, či to seká naďalej, či je to lepšie. OK. Dobre, tak poďme ďalej. Ja spoločnosti Skyway má niekoľko. V prvom rade je to technológia, ktorá dokáže riešiť problémy v doprave globálne. Čiže nie sú problémy v dopravných systémoch. Sme spoločnosťou, ktorá naozaj má technológiu, ktorá dokáže riešiť globálne problém v doprave, či už to mestskej, nákladnej, vysokorýchlostnej. A dokonca máme technológiu, ktorá sa bude používať v takých parkoch formou takej športovo-výletnej jazdy. Mám pre vás určite potešujúcu správu. 27. novembra sa spúšťa práve tento mestský dopravný systém a športovo výletnej alebo športovo-rekreačnej jazdy formou unibajkov práve v Ekotechnoparku. Bude to taký výkop, taký lunch, prvý deň, keď tieto systémy začnú fungovať. No a bude každý deň robená demonstrácia pre veľmi serióznych záujemcov ohľadne podpory spoločnosti. Budú to jednak štátne delegácie, jednak biznismeni, jednak ľudia z finančných fondov a tak ďalej. Takže tých od toho 27. novembra do 5. decembra sa bude demonstrovať táto technológia a samozrejme budú rôzne prednášky. Ja by som tento systém bude dopravovať ľudí z predmestí, z osídlisk, z letiska priamo do mesta priemernou rýchlosťou okolo 150 km za hodinu. Je až do 100 osôb a dopravovať sa budú ľudia do vzdialenosti 200 km. Samozrejme, všetky tieto dopravné systémy majú jedno spoločné, že sú budované na druhej úrovni. To znamená nad zemou 5, 10, 15 metrov. To už podľa tých osobitných projektov, ktoré sa už teraz pripravujú. Samozrejme bez dopravných nehôd, bez nejakej dopravnej zápchy. Je to úplne bezpečná, spoľahlivá doprava. Tie náklady dopravný systém unikári budú prepravovať tuhé látky, kvapaliny, sypký materiál, nebezpečný materiál, špeciálny tovar priemernou rýchlosťou 120 km za hodinu na vzdialenosť 10 000 km. Ako som hovoril, táto doprava nezávisí od klimatických podmienok, je univerzálna. Ako nepomôžem vám s tým zvukom, lebo ako som avizoval, ešte zjelaj kameru, takže tak ako hovorí pán Sobo, prežiť. Bude spájať mesta a bude mať dojazd.
prejazd do vzdialenosti. No, sa to rozbehlo. Ja som dopravil. Tu máte možnosť vidieť tie unibajky. Počujeme sa, sme naspäť. Kto ma počuje? No dobre, poďme ďalej. Tak čo máme robiť? Tento unibike, ktorý tu máte možnosť vidieť na obrázku, tento bol samozrejme ako funkčný model vystavený na výstave InnoTrans 2016 v Berlíne. Tuto je ten unibus, v ktorom sedím ja s manželkou, tiež funkčný model. Ako som už spomínal v úvode, už teraz sa montujú v ekotechnoparku, aby sa nachystali na ten prvý lunch, na tú prvú dopravu 27. januára. Samozrejme, že prednosti týchto dopravných systémov je potrebné ukazovať. Tu je jeden z predností, že tie systémy sú návesné, sú závesné, čiže tie súpravy môžu ísť nad tými kolejnicami, môžu ísť zavesené, môžu byť pod kolejnicami. A samozrejme, môžu sa rôzne kombinovať. Tu je taká kombinácia 3 v jednom, čiže máte možnosť vidieť napríklad v tej hornej časti kolejnice môže jazdiť vysokorýchlostná doprava, závesný systém môže byť mestská doprava, medzimestská doprava. Na tú pozadí vidíte tiež, že je možné proste vidieť aj tú nákladnú dopravu. Veľkou výhodou dopravných systémov, a táto výhoda naozaj zaujala aj našich arabských priateľov, teraz keď som sa zúčastnil summitu európsko-arabských štátov, kde veľmi uznávali práve túto výhodu, že tieto systémy nepotrebujú budovať dopredu inžinierske siete. To znamená, že všetky inžinierske siete, všetky tie káblové systémy, informačná technológia a tak ďalej, všetko je zabudované do kolejníc a v tomto prípade naozaj tieto dopravné systémy sa dajú budovať aj na púšti, nakoľko v
pán Junický má technológiu, ako zúrodniť, ako ustabilizovať proste tú okolitú oblasť okolo týchto dopravných systémov, aby sa samozrejme, ja neviem, tou formou puštnej búrky nepremiestňoval piesok, aby náhodou proste sa z tohto dôvodu niečo neudialo. Samozrejme, tá ďalšia kategória výhodnosti, alebo tie ďalšie veci, ktoré sa týkajú tejto dopravnej technológie, že v čom má prednosť pred konkurenčnými systémami, je aj to, že je to prvá dopravná technológia, ktorá je priateľská k životnému prostrediu. Tu máte možnosť vidieť, že naozaj je možno ju postaviť v horách, tam, kde sú kopce, nie je potrebné vyrúbať stromy, môže to ísť cez tok rieky a tak ďalej, v korite rieky. Takže naozaj týmito prednosťami tento dopravný systém je naozaj výnimočný a nemá z toho hľadiska konkurenciu. Samozrejme, veľmi dôležitá je aj budovanie, dôležitou otázkou je budovanie infraštruktúry. Tu máte možnosť vidieť rôzne stanice, rôznych dizajnov, ktoré sa budú môcť samozrejme budovať aj podľa toho, podľa kultúry toho, ktorého národa. Určite na ten arabský svet, pokiaľ sa začne budovať, pôjde iný typ stanice dizajnovo, ako nejaké európske typy, alebo ázijské, alebo austrálske. Čiže naozaj z tohto hľadiska je tá variabilita veľmi vysoká. Aké sú hlavné výhody dopravných systémov spoločnosti Skyway? Ja som už o niektorých hovoril. Samozrejme sú veľkou výhodou, že sú poháňané čistou energiou, to znamená elektrickým prúdom, ktorý si vedia tieto systémy sami vyrobiť formou motokolesa. Je tam taká prídavná možnosť na solárnu energiu. No a medzi mestami samozrejme sa budú môcť prepnúť aj na riadny spaľovací motor, spaľovací režim, ktorý bude spaľovať ekologické palivo v množstve asi 1 liter na 100 km jedného cestujúceho. Samozrejme, tým ďalším ekologickým výhodám patrí to, že nie je potrebné ničiť ornú pôdu, odvážať, neničí sa flóra, fauna, nevznikajú žiadne výfukové plyny, nie je potreba nejaké používanie rozmazovacích stolí, solí, nevznikajú opotrebované pneumatiky, nie je tam žiadne nebezpečenstvo znečistenia spodných vôd a spústa iných výhod. Samozrejme, nesmieme zabudnúť ani na humánny aspekt tejto technológie, nakoľko podľa štatistík vieme, že ročne na cestách, keď bereme celosvetovo, zahynie viac ako 1,5 milióna ľudí v dôsledku dopravných nehôd. A ďalších 20 miliónov je doživotne, proste má doživotné následky práve v dôsledku dopravných nehôd. No a spoločnosť na čele so pánom Junickým má ambície za 10 rokov dosiahnuť minimálne 40% celého objemu dopravy na svete. No a samozrejme to súvisí aj s tým, že koľko ľudských životov sa proste ušetrí postupne, keď sa bude táto dopravná technológia budovať. A z tých štatistík alebo z tých vyhodnotení nezávislými inštitúciami, nezávislými odborníkmi jednoznačne vyplýva, že táto dopravná technológia 10 000-krát bezpečnejšia ako automobilová doprava, 113-krát bezpečnejšia ako železničná doprava a 3 000-krát bezpečnejšia ako letecká doprava. Čiže myslím si, že tieto čísla nepotrebujú žiadny iný komentár. Poďme sa pozrieť na niektoré projekty. To, čo mňa zaujalo, samozrejme, je líniové mesto, ktoré sa bude budovať Abu Dhabi. Ja som tu ukazoval tým arabským kolegom na tom samite v Aténach minulý týždeň, boli prekvapení, že takýto nejaký dohovor alebo príprava existuje, o ktorej samozrejme oni nemali informácie. Tieto líniové mesta sú veľmi dôležité, nakoľko sa môžu stavať na púšti, na zavodnených miestach, na neprístupných plochách pre výstavbu, v ťažkom teréne
ako aj samozrejme na mori. Medzi výhod patrí aj to, že sú nízkonákladové, že nízko náklady sú na výstavbu, nízke dopravné náklady, nízka energetická náročnosť. Hovoril som o tom, že v týchto systémoch sa nemusí upravovať terén. Systémy sú plne automatické, kde sa venuje najvyššia pozornosť práve k bezpečnosti, sú bez negatívnych vplyvov na ľudský organizmus. Na dobrá správa aj pre investorov, že tieto dopravné systémy sú spracované, tie projekty sú spracované s návratnosťou 3 až 5 rokov. Tuto máme možnosť vidieť práve ten ostrov pri Abu Dhabi, ktorý je pripravený na implementáciu tohto dopravného systému. A vpravo vidíte o niekoľko rokov, bude takto vyzerať, bude krásne zelený. Budú tam implementované dopravné systémy spoločnosti Skyway. No a samozrejme, ako som spomínal, spoločnosť má patent, ako budovať takéto ekostavby, eko vežiaky by som povedal, kde medzi nimi tým jednokoľajnicovým systémom sa budú premiestňovať cestujúci. Ako máte možnosť vidieť, tieto budovy sú budované priamo na mori, sú kotvené podľa patentu spoločnosti Skyway. Tu máte možnosť vidieť, ako budú vyzerať znútra. Sú také na dvoch podlažiach, na dvoch poschodiach budú stanice, kde sa ľudia budú môcť premiestňovať do rôznych smerov. Čiže bude to veľmi elegantné, veľmi, veľmi účelné. To je ďalší projekt, to je adresný projekt v Petrohrade. Volá sa, že Avant projekt, letisko Pulkov, zastávka metra Kupčino, kde priamo táto dopravná technológia, ten dopravný systém bude dopravovať cestujúcich priamo z letiska k stanici metra. Veľmi dôležitý aspekt, ktorý sa udial začiatkom tohto roka, že po tých dlhých rokoch rokovaní a proste presviedčaní konečne v tomto roku, vo februári, ministerstvo dopravy Ruskej federácie uznalo túto technológiu spoločnosti Skyway ako inovatívnu technológiu, doporučili ju na certifikáciu, na pocertifikácii, na implementáciu do existujúcich dopravných systémov Ruskej federácie. Nemenej dôležitý je fakt, že spoločnosť dostala medzinárodné uznanie a je tým, že sa do spoločnosti zaangažoval pán Rod Hook, je to bývalý minister dopravy Austrálie, ktorý podpísal s pánom Junickým zmluvu a tým sa založila dcérska spoločnosti Skyway Austrálii. A samozrejme, pán Rod Hook je generálnym riaditeľom Skyway Transport systému v Austrálii. No, má na starosti práve rokovania, začatie, implementáciu technológie na kontinente v Austrálii. Pán Rod Hook žije v meste Adelaide, je veľmi populárny, veľmi známou osobnosťou, nakoľko tam vybudoval riečný prístav, expressway, rýchlostné pozemné viadukty, rozšíri rekonštruovanie električkovej trate, čiže veľmi činnou osobou. No práve včera som mal možnosť vidieť také ucelené video, kde pán Rod Hook predstavuje, ako by tento dopravný systém mohol vyzerať aj v meste Adelaide ako mestský dopravný systém. A prvým projektom, ktorý sa bude realizovať v Austrálii, bude projekt Flinders University, bude to 500-metrová taká estakáda tejto technológie, ktorá bude spájať univerzitu so železničnou stanicou priamo v Adelaide a bude dopravovať študentov na tú univerzitu, nakoľko tam študuje viac ako 25 tisíc študentov. Pán Rod Hook robí veľmi záslužnú prácu aj v oblasti popularizácie technológie spoločnosti Skyway. Naozaj každý týždeň vychádzajú v odborných časopisoch, novinách, nové tituly, nové správy o tomto dopravnom systéme práve
Včera som pozeral tiež to video, ktoré je zo súčasnosti. To vzniklo pred pár dňami. Je to na YouTube, čiže môžete vidieť rôzne články. Vystupuje v televízii, informujú v televízii o tejto technológii, vystupuje, dáva interviu v rádiách a tak ďalej. Tu máte možnosť vidieť televízny kanál 7 News, 9 News a rádio stanica ABC Adela, čiže naozaj robí veľmi, veľmi záslužnú prácu. Tu sú výňatky z niektorých ruských novín. A k tomu celosvetovému uznaniu patrí samozrejme aj to, že spoločnosť Skype už predtým, ako predstavila svoju technológiu odbornej verejnosti na výstave InnoTrans v Berlíne, už mala dohovory s určitými štátmi, s určitými podnikateľmi, finančnými fondmi, nejaké v hodnote okolo 200 miliárd, ale momentálne samozrejme už táto hodnota ani nie je dôležitá, nakoľko, ako som hovoril, 27. novembra do 5. decembra sa uskutočňuje každý deň demonstrácia tejto technológie priamo v ekotechnoparku, potom jednania. No uvidíme, ako bude tá výsledná suma. Určite to bude o mnoho viac, ako ste mali možnosť vidieť na predchádzajúcom slajde. Dostávame sa k ekotechnoparku. Je to veľmi dôležitá časť prezentácie, nakoľko v súčasnosti najväčším projektom spoločnosti Skyway je práve výstavba ekotechnoparku. Tento ekotechnopark sa buduje asi 66 km od hlavného mesta Bieloruska Minsk pri Marinej Górke, také malé mestečko, na pozemku rozlohe 36 hektárov, čiže nie je to žiadna maličkosť, kde sa budú certifikovať všetky tieto dopravné systémy, či už ten vysokorýchlostný dopravný systém, mestská doprava, unibajky, nákladná doprava. Na výstavba tohto unibajku stála okolo 300 miliónov dolárov. A samozrejme, že takéto spoločnosti ako Skyway, ktorá je startupovou spoločnosťou, čiže ona na začiatku nemala vlastné zdroje, okrem toho, že mala duševné vlastníctvo. Samozrejme, ten spôsob investovania, ktorý sa vybral a v roku 2013 sa naštartoval, ten crowd investment alebo crowdfunding, mikroinvestovanie do projektu, teraz prináša ovoci a dáva dôkaz tomu, že to bolo naozaj dobré rozhodnutie, lebo ako som už spomínal, ekotechnopark sa každým dňom dostavia a 27. začína prvýkrát tá technológia na mestskú dopravu fungovať. Ja som si dal tú námahu a tak zisťoval som správy o tom crowd investmentu, crowdfundingu a bol som veľmi milo prekvapený, že koľko projektov sa stavia takýmto spôsobom. Napríklad som ani nevedel, že crowd investment bol oštartovaný na Slovensku v máji v tomto roku a momentálne je nejakých, myslím, 208 projektov, ktoré sa robia formou crowd investmentu, čiže to je skupinovo investovanie alebo spôsobom mikroinvestovania a je pre nich pripravený kapitál v hodnote viac ako 80 miliónov eur. Napríklad štadión Rapidu Viedeň, nový štadión, tu máte možnosť vidieť, kde generálny riaditeľ toho štadiónu ukazuje na ten štadión a tiež sa ide stavať formou crowd investmentu, čiže fanúšikovia, ľudia prispejú na výstavbu a potom podľa toho, ako bude úspešný klub, ako bude klub hospodáriť, budú dostávať zo zisku určité podiely. Takže sami vidíte, že tento crowd investment je naozaj rozšírený. Ja som preštudoval veľa materiálov ohľadne tohto. V Holandsku sa veľa stavia. Tam sa spájajú dokonca rôzne komunity na sídliskách a postavia si detské ihrisko,
formou príspevkov, postavia si také menšie nákupné centra a tak ďalej. Napríklad kanál pod La Manche bol postavený tiež takýmto spôsobom financovania. Kanál, ktorý spája Európu s Anglickom. Najnovšie, keď som pred 2 týždňami bol v Rige, tak som sa dozvedel, že aj socha slobody v Rige, nakoľko nemajú tiež sochu slobody. Je to taký 30 metrov vysoký monument, ktorý oddeluje staré mesto od nového mesta v Rige. A tie sa postavil spôsobom crowdfundingu, čiže nie je to nič nové pod slnkom, čo si Juricky vymyslel. Crowd investment je staré ako ľudské, ako ľudstvo samé. Takže veľmi dôležité je vedieť, že spoločnosť na základe ocenenia duševného vlastníctva emitovala podiely spoločnosti v tejto startupovej fáze, ktoré koncom budúceho roka nadobudnú štatút proste akcie, emitované akcie spoločnosti, keď spoločnosť pôjde na burzu. Teraz je dôležitý fakt ten, že nominálna hodnota každého jedného podielu spoločnosti je 1 dolár. No a teraz máme možnosť samozrejme k ním prískať, získať alebo získať ich za veľmi priateľné diskonty, za veľmi priateľné zľavy. A sú pripravené rôzne programy, kde si naozaj každý príde na svoje. Sú jednak splátkové programy tejto 8. etape, v ktorej sa momentálne nachádzame, a sú aj jednorázové možnosti. K tým splátkovým možnostiam patrí aj tento program Inotrans, ktorý bol zostavený práve ako, nie na výročie, ale z dôvodu, že sa konala táto celosvetová výstavba a spoločnosť SkyWay čakala úspech, ale to, čo sa na tejto výstave dialo, to naozaj predčilo očakávanie pána Julického. Naozaj bol milo prekvapený, že aký záujem o túto technológiu. A vlastne ten záujem teraz sa zhodnocuje tým, že tí jednotliví záujemcov ja prijavili záujem vidieť tú technológiu v ekotechnoparku na práve, preto sa zriadila tá možnosť, že od toho 27. novembra do 5. decembra každý deň sa bude technológia demonstrovať, ukazovať a bude sa jednať samozrejme o investíciách do tejto technológie. Vrátim sa k tomu programu Inotrans. To je vlastne taký samostatný program, nakoľko pri prvej investícii $1000 ten klient dostáva 150 tisíc podielov, v nominálnej hodnote $150 000. Uzatvorí sa tá investícia, dostáva certifikát. No ale dôležité je, že keď ak do mesiaca vloží do systému, ale podporí dostav v ekotechnoparku ďalšou tisíckou, kde dostáva už 200 tisíc podielov, pri tretej tisícke 250 tisíc podielov. Čiže keď to spočítame spolu, ten klient má je vlastníkom 600 tisíc podielov spoločnosti v hodnote $600 a zaplatil za to $3000. Samozrejme, že pán Julický myslel na zabezpečenie detí, keď dorastú. Je tu aj taký detský balík, študentský balík. Ten detský balík je na 9 mesiacov. Je to samozrejme splátkový balík po $65, kde spolu ten klient môže získať až 108 028 podielov v nominálnej hodnote $108 028. Alebo ten študentský balík tiež na 9 mesiacov po splátkach, čiže si ten človek môže šetriť dopredu $150. No a potom po splatení je majiteľom 270 tisíc podielov spoločnosti SkyWay. A samozrejme, formou notárskej zápisnice, keď to dieťa dospeje, tieto podiely môžu prejsť, alebo prechádzajú na to dieťa, čo je, ja si myslím, že veľmi dobrý štart do tej dospelosti. Samozrejme, aby sa mohla široká verejnosť zapojiť do tohto celosvetového projektu, sú možnosti napríklad aj $25 platby mesačne na 10 mesiacov. Tam je ten diskont 1:110. Ten diskont znamená vlastne zľavu. To znamená, že každý investovaný dolár v tomto prípade do tohto programu
donesie to budúcna 110 dolárov, respektíve keď si vydelíte množstvo tých podielov, ktoré dostávate, v tomto prípade 27 500, a vydelíte sumou, ktorú celkom zaplatíte, čiže deleno 250, čiže 250 deleno 27 500, čiže počtom tých podielov, tak dostávate sumu, ktorá vám hovorí, že koľko zaplatíte za jeden podiel spoločnosti teraz. No a zaplatíte 110 razy menej ako jeden, ako je nominálna hodnota 1 dolár. Samozrejme, tých možností je viacero, ako tu máte možnosť tiež vidieť, 50 dolárov za mesiac na dobu 8 mesiacov, 300 dolárov na 2 mesiace. Jeden mesiac zaplatíte 300 dolárov, druhý mesiac a ste držiteľom, majiteľom 99 tisíc podielov spoločnosti v hodnote, nominálnej hodnote 99 tisíc dolárov. 100 dolárový balík, 100 dolárový program na 10 mesiacov, po splatení ste majiteľom 190 tisíc podielov spoločnosti Skyway. A takým najpredávanejším splátkovým programom je tento 200 dolárový na 9 mesiacov, podotýkam, nie na 10. Už je to na stránkach opravené. Čiže 9 krát 200 dolárov, spolu zaplatíte 1800 dolárov a ste majiteľom 378 tisíc podielov tej istej nominálnej hodnote. Veľmi dôležité sú tieto balíky na 10 mesiacov. To sú samozrejme s vyšším diskontom. Vidíte, že od 230, 255, 1 ku 265 alebo 1 ku 280. To sú tie splátkové programy, napríklad po 500 dolárov, mesačne 1000 dolárov, 2500 alebo 5000 dolárov. No a tu sú až samozrejme zaujímavé počty podielov, napríklad za týchto 5000 dolárov mesačne je to 14 miliónov podielov v nominálnej hodnote 14 miliónov dolárov. Špeciálne teraz pre 8. etapu sa zriadili tieto multiplikátory balíky. V krátkosti, keď už ste vlastníkom určitého počtu podielov spoločnosti, splatíte niektoré z týchto multiplikátorských programov, tak sa vám celkovému súčtu, čiže k tým podielom, ktoré ste už vlastnili, plus tie podiely, ktoré získate splatením niektorého z tohto balíka, sa vám pridá to príslušné percento. Čiže k tomu celkovému počtu buď 1, 2 alebo 3 percentá. Toto sú možnosti pre spolupracovníkov, čiže veľmi výhodne za veľmi výhodných diskontov si nakúpiť priamo podiely spoločnosti z bonusového konta. No a dostávame sa k jednorázovým investíciám do programov spoločnosti Skyway, kde sú tiež viacero možností, 5000 dolárov jednorázové investícia s diskontom 1 ku 240, dostávate 1 milión 200 tisíc podielov, tej istej nominálnej hodnote v dolároch, alebo 1000 dolárový vklad, 25 tisícový, 50 tisícový. Samozrejme ten 50 tisícový jednorázový vklad po zapletení ste majiteľom 14 miliónov 500 tisíc podielov s diskontom 1 ku 290. Veľmi dôležité je vedieť, aké sú výhody, aké sú istoty, lebo samozrejme každý investor, každý prispievateľ je na túto otázku veľmi zvedavý. Tak ja tu mám nejaké výňatky z tej investičnej zmluvy, ktorá sa podpisuje, keď sa investuje do niektorých programov. Nákup podielov na základe klientskej zmluvy. Kupujú sa podiely spoločnosti Eurasia Rail Skyway System Holdingu s nominálnou hodnotou 1 dolár. To máte na certifikáte napísané a máte to napísané aj v tom investičnom memorande. Každý z klientov, ktorý si kúpil či už splátkový alebo jednorázový program, je zaradený do vlastník, do registra vlastníkov podielov, ktorý vedie táto spoločnosť v súlade s britským právom, nakoľko spoločnosť je registrovaná na území Veľkej Británie. Pred uzatvorením kúpno-predajnej zmluvy spoločnosť prehlasuje, garantuje, že je právoplatným vlastníkom realizovaných podielov, ktoré sú oslobodené od akýchkoľvek obmedzení, nie sú vymáhané súdom,
nie sú predmetom záložného práva, nie sú blokované a tak ďalej. Čiže túto garanciu spoločnosti máte. Veľmi dôležitá istota, výhoda, že vlastnícke právo na podiely prechádza zo spoločnosti na klienta na základe kúpno-predajnej zmluvy. A samozrejme, klient má právo žiadať o vrátenie peňazí z účtu spoločnosti, ktoré v momente žiadosti nie sú zúčtované za platby podľa kúpno-predajnej zmluvy. Dostávame sa k záveru mojej dnešnej prezentácie. Dúfam, že ma počujete všetci, potvrďte mi to, lebo nebol by som rád, keby som 40 minút rozprával sám pre seba. Dobre, pán inžinier, ďakujem. Rád hovorím o tomto slajde, lebo práve tu v Budapešti, keď som prednášal, som robil také školenie tu pre kolegov, tak sme diskutovali práve prechod spoločnosti na burzu, tú IPO-fázu a tak ďalej, prechod na burzu cez IPO. A dospeli sme k jednému záveru, že tí, ktorí sme tu boli v tomto hoteli cez prezentáciu, každý by si viac vlastne bol kúpil nejaké podiely Google alebo akcie Google predtým, ako Google emitoval, kotoval akcie na burze. Ale lebo každá z týchto spoločností mala aj tú startupovú fázu. Len problém bol v tom, že nie je verejný. A Zuckerberg predával akcie vybraným záujemcom. Nie hocikom, keď sa zraďoval Facebook. Zuckerberg Facebook pripravoval na burzu 7 rokov. Google sa tiež roky pripravovalo. A spoločnosť Skyway sa tiež pripravuje. 3 roky. A koľko je podľa medzinárodných pravidel startupová spoločnosť potom rokov môže prejsť, môže kotovať akcie na burzu, musí dokázať, že technológia funguje. A samozrejme, bez toho to nejde. Musí dokázať, že je životaschopná, že prekoná všetky tie ťažkosti, ktoré prekonávajú startupové spoločnosti. Samozrejme, Skyway to prekoná, lebo je už úplne iná situácia ako pred dvoma rokmi, keď sa hovorilo, že raz sa dokončí technológia, raz postavíme ekotechnopark, raz pôjdeme na medzinárodnú nejakú veľkú výstavu, raz zahájime certifikačný proces a tak ďalej. Toto všetko raz už padlo, lebo už sme boli na výstave, ohromili sme svet s touto technológiou, dokončili sme technológiu, za chvíľu každým dňom dostavia ekotechnopark a začneme certifikačný proces. Čiže ak sa certifikačný proces úplne dokončí, potom pôjdu prvé adresné projekty spoločnosti, či v Rusku, či v Austrálii, v Indii. Dostal správu včera, že práve India na základe rozhovorov, ktoré robil pán Baburin, Viktor Baburin, si objednala na február, aby sa jej pripravil na 12 km trasy. Neviem teraz presne, ktoré mesto má, aké mesto spájať, ale to sú prvé lastovičky, no a budete vidieť po tých rokovaniach, ktoré sa budú viesť od 27. novembra do 5. decembra, že vznikne viacero konkrétnych projektov. Hovorím vám to trošku z toho hľadiska obširnejšie, že určite, keby sme boli vedeli o tých startupových fázach týchto mega úspešných spoločností, že väčšina z nás by tam určite bola niečo zainvestovala, kúpila aspoň 100, 200, 300 akcií týchto spoločností. Lenže tá možnosť nebude. Ale tú možnosť investovať v startupovej fáze do spoločnosti, ktorá je stabilizovaná, ktorá ide za svojím cieľom, tú možnosť teraz mať. Lebo takisto ako tieto spoločnosti sú mega úspešné, takou spoločnosťou bude aj Skyway. Prečo tieto spoločnosti dokázali o mnoho viacej ako iné? No, v prvom rade kvôli tomu, že priniesli svetu úplne niečo nové. Nie niečo zrenovované alebo proste vylepšené. Priniesli úplne niečo nové. Či sa to týka Google, Apple, Microsoftu, Boeingu, Walmartu, Alibaby, nový spôsob, nový systém predaja, nový výrobok,
a tak ďalej. Novú službu Google. Hodnota akcií Google teraz má okolo 770 dolárov, ak sa nemýlim. Prečo ich teraz ľudia nekupujú, veď to je úspešná spoločnosť? No, lebo sú drahé. Význam ich malo kupovať tesne pred tým, ako Google išiel na burzu, alebo tesne po. Keď mali centovú hodnotu. A ten druhý dôvod, že práve túto novú technológiu, novú službu, nový systém, nové výrobky ľudia využívajú. Keby sme nevyužívali Google, tak by tá hodnota akcií nestúpala. Keby sme nepoužívali výrobky Microsoftu, tiež by hodnota akcií nestúpala. A nakoľko to využívame, tak hodnota akcií, hodnota celých týchto spoločností stúpa. Pán Julický jednoznačne povedal, že spoločnosť Skyway má väčší potenciál ako hoci ktorá z týchto spoločností. Lebo budujeme systémy a technológie v takom odvetví, ktorý je triliónový. Dopravný systém je hlavnou tepnou každej spoločnosti. Ako som už spomínal v priebehu prezentácie, do 10 rokov naozaj sú veľmi smelé plány dosiahnuť minimálne 40% účasti na celosvetových dopravných systémoch. Takže máte o čom rozmýšľať, samozrejme to rozhodnutie je len na vás, nakoľko takéto príležitosti v živote dvakrát neprichádzali. Veľmi dôležitá je práve táto 8. etapa, kde ešte sú tie diskonty veľmi vysoké, myslím tie zľavy, to znamená, že za veľmi málo peňazí sa dá kúpiť celkom slušné množstvo podielov spoločnosti. 9. etapa bola pôvodne naplánovaná na koniec roka. Všetko nasvedčuje k tomu, že koncom tohto mesiaca alebo začiatkom decembra sa prejde na 9. etapu a začiatkom januára na 10. etapu, kde už tie diskonty budú o 25% nižšie v 9. etape, o 25% nižšie v 10. etape. Takže kedy, ak nie teraz? Preto je táto 8. etapa dôležitá, lebo už prebiehajú rokovania s veľkými investormi, s veľkými potenciálnymi investormi, štátnymi delegáciami, s finančnými fondami a naozaj vstupujú do projektu silní hráči. Lebo to riziko je už veľmi nízke. Pred dvoma rokmi diskont bol 1:1500, to riziko bolo veľmi vysoké. Bola to startupová spoločnosť, ktorá nemala dokončenú technológiu, nemala ekotechnopark vybudovaný, nebola na žiadnej výstave. Odborníci, ale tá odborná sféra nepozná technológiu. Teraz je to všetko ináč. Už tí veľkí hráči vstupujú, už je nižšie riziko a reakcia spoločnosti je taká, že bude urýchľovať prechody na ďalšie etapy, nakoľko nie je ochotná dávať im podiely za tých istých podmienok, ako ich dávala nám. Takže naozaj je čas teraz sa rozhodnúť, povedať o tejto možnosti známym ľuďom vo vašom okolí, aby tiež využili tú možnosť, nie na Vianoce. Na Vianoce príde Ježiško. Ale túto možnosť máte teraz a teraz ju treba chytiť za páč, si využiť. Takže ja vám prajem k tým vašim rozhodnutiam to, aby ste sa rozhodli správne na základe vnútorného hlasu, aby ste urobili pre seba, pre svoju rodinu, pre vaše deti, pre vašich vnukov naozaj správne rozhodnutie. Po prechode na burzu tie dividendy sa budú vyplácať ročne desiatky rokov. A samozrejme, každý z nás by chcel žiť v takomto prostredí, aké tu máte vidieť. Toto sú fotografie práve z toho lineárneho mesta Abu Dhabi. A samozrejme, ja by som bol tiež veľmi rád, keby som žil v takomto nejakom meste, kde nie sú auta, kde čisté prostredie, čisté ovzdušie a premával dopravnú technológiu spoločnosti Skyway. Aby sa to stalo, samozrejme, musíme k tomu prispieť aj my. Čiže ja vám ďakujem za vašu pozornosť. Prajem vám ešte pekný zbytok dnešného večera. Pokiaľ máte nejaké otázky, samozrejme veľmi rád na ne odpoviem. Ak som teraz nerozprával sám pre seba, všetci ma počujete. Vidieť ma nevidieť. Zapnúť kameru. Vidíte, stále stojím. Od rána na nohách, na poskončení sa vraciam na Slovensko. A zajtra vás by som veľmi srdečne pozval na otvorenú verejnú prezentáciu do Trenčína.
Začíname o 18. hodine a v piatok, vo štvrtok otvorená verejná prezentácia v Nitre o 16. hodine vo štvrtok a v piatok v Košiciach o 18. hodine. No a sobotu retorické školenie, na ktoré vás tiež srdečne pozývam. Začíname s obedom o 12. Školenie začína o 13. hodine. Je to pre ľudí, ktorí by chceli prednášať, ktorí by chceli prezentovať na konferenciách spoločnosti. Budú mať možnosť sa vyškoliť, dostanú certifikát, lebo podmienka prednášania, podmienka organizovania webinárov je práve bude ten certifikát. Čiže toto bude v sobotu v Banskej Bystrici v hoteli Dixon. Takže koľko splátkových balíčkov môže mať súčasne otvorený? Pán Pavol, aj 300. Pokiaľ to finančne zvládnete, nie je žiadny problém. Takže pokiaľ nie je viacej otázok, ja vám ďakujem za vašu účasť. Vo štvrtok bude ďalší webinár, pozvite svojich známych, priateľov, tiež o 20. hodine. Budem to už robiť z domu, čiže asi si pustíme nejaké video. Bude kamera, ako ten signál je u mňa veľmi dobrý. Čiže ešte raz ďakujem vám za účasť, prajem krásny zbytok dnešného večera. Majte sa pekne.